Ahojte, v tomto videu vám ukážem, ako si uháčkujete krátke stĺpiky v rade, a teda ako sa háčkuje do radu. Využijete to napríklad pri šáloch, pri oblečení alebo pri rôznych častiach hračky. Napríklad ja som to využila tuto pri zobáku. Začiatok bol z reťazky alebo tuto pri nožkách bol tiež základ z reťazky. Takže začneme tým, že si urobíme slučku a vložíme do nej háčik do toho prvého očka. Slučku som vám ukázala v predošlom videu. Takže urobíme reťazku napríklad z 10 očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Tak, ak máte v návode napísané, že pichnete do druhého očka od háčika, znamená to, že nepichnete do tohto prvého. A neráta sa to očko, ktoré máte na háčiku, ale ráta sa až to druhé. To znamená, že tie uháčkované očka. Takže prvé očko a pichneme do druhého očka, presne do stredu. Tvoria také pekné slúčky, alebo také slzičky. Takže pichneme do druhého, presne do stredu tej slzičky. Tak, naberieme priadzu a pretiahneme cez očko. Takto máme na háčiku dve očka nahodené, 1 a 2. Znova naberieme priadzu a pretiahneme cez dve očka. Toto je krátky stĺpik. Takto krátke stĺpiky háčkujeme až do konca reťazky. Takže znova si pichneme do ďalšieho očka, do stredu. Naberieme si priadzu, pretiahneme cez očko a na háčiku máme dve očka. Naberieme priadzu a znova pretiahneme cez dve očka. Do stredu naberieme a pretiahneme, naberieme a pretiahneme. A takto sa tvoria krátke stĺpiky. Tu sú dve možnosti tých krátkych stĺpikov, ako ich uháčkujete. Prvá, že urobíte takéto Včka. Vypadá to ako V. Tie sa robia tak, že pichnete do očka a naberiete priadzu zo spodu. Pretiahnete a urobí sa pekné Včko. Ak chcete robiť hračky, najčastejšie sa používajú krížiky. A tie urobíte veľmi podobne. Pichnete do očka, ale nenaberiete zo spodu, ale naberiete takto z vrchu. Naberieme, pretiahneme a vytvoril sa nám krížik. Je tam rozdiel, ak si pozrite bližšie, tie nitky sú úplne inak postavené, alebo teda položené. Takže pichneme do očka, do stredu, naberieme spredu, pretiahneme a znova pretiahneme a tvoria sa nám krížiky. Ja vám ukážem aj rozdiel medzi tým Včkom a medzi tým krížikom. Znova na tejto kačke. Takže tu, ak vidíte, telo, hlava, všetky krídla, aj nohy, všetko je háčkované s krížikmi. A keď sa pozriete tuto na krídla, na tú bielú časť, tak tá je háčkovaná. To sú tiež krátke stĺpiky, ale sú naberané zo spodu, teda som vytvorila Včka. A väčšinou sa používajú pri zmene farieb, aby to vyzeralo lepšie. Proste pri tých farbách. A takisto aj tuto sú háčkované, v tomto prvom riadku sú háčkované Včka a v tých ďalších už sú krížiky. Tuto znova Včka. Tak ak máme všetky krátke stĺpiky až do konca reťazky, vznikol nám takto prvý riadok. A ďalší riadok, ak chceme háčkovať v rade, uháčkujeme tak, že urobíme jedno reťazkové očko, nahodíme a pritiahneme cez očko, otočíme celú prácu, tak budeme pokračovať znova cez tie krátke stĺpiky, cez tie očka, ktoré nám tu vznikli. Ak sa pozrite takto, vznikli nám také pekné slzičky. Teraz si znova pichneme do druhého očka od háčika. Takže nerátame to, ktoré máme urobené, to reťazkové očko, lebo to nahrádza krátky stĺpik úplne v tomto prvom očku. Takže aby sme nemuseli háčkovať hneď tu. Ak by ste háčkovali hneď do tohto prvého, tak sa stane, že sa vám ten pásik bude rozširovať. Takto. Takže nepichneme do prvého, nie tu, ale tu, do druhého. Prvé očko, druhé očko. Pichneme, naberieme priadzu, pretiahneme cez očko a znova máme na háčiku dva krátke stĺpiky. Takže uháčkujeme, takže pretiahneme cez obe očka na háčiku. Takto pokračujeme až do konca. Znova pichneme do očka. Tuto už pekne vidno, že kde máte píchať.
vždycky do týchto dierok. Takto až do konca a na konci vám ukážem znova, kde pichnúť. Vždycky je dobré si dať značkovač na začiatok, aby ste vedeli, koľko očiek máte urobiť. Aby sa vám nestalo, že rozširujete alebo zúžujete ten pásik. Takže pokračujeme do konca. Ja hačkujem. Teraz budem hačkať krížiky. Prvé som urobila Včko a teraz je krížik. Ináč je to úplne jedno, ale je to krajšie. Pri hračkách je krajšie hačkovať krížiky ako Včka. Ak nerátam teda tú zmenu farby. Takže posledné očko mám pred sebou. Teraz by sa vám mohlo zdať, že sú tu dve očká. Ale je to iba jedno. Lebo to prvé bolo vlastne to ešte reťazka, vlastne jedno očko, ktoré sa robilo ako keby navyše. Takže pichneme do toho posledného očka a pretiahneme si. Tak spočítame, koľko máme očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže máme 8 očiek a jedno reťazkové, 8 krátkych stĺpikov, jedno reťazkové očko. Takže si teraz znova urobíme jedno reťazkové očko. Otočíme prácu. Takto. A pichneme znova do druhého očka. Takže prvé reťazkové očko nerátame. Túto prvú dierku tiež nerátame. To je prvé očko, druhé očko, teda druhé očko od háčika. Reťazkové očko nerátame. 1, 2 do druhého. Krátke stĺpiky. A teraz počítame 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a posledné očko 8 pichneme tuto ako keby do toho reťazkového očka, ktoré sme robili v tom predošlom rade. A máme ich znova 8 a reťazkové očko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a jedno reťazkové očko. Vždycky si to takto počítajte, aby sa vám nestalo teda, že budete zužovať alebo pridávať. Jedno reťazkové očko pretočíme a ideme do konca. Takto hačkujeme až vlastne, kým nebudeme mať tú požadovanú dĺžku. Toto využívam pri pásiku, keď hačkujem pásik na hrkálky. Aj ten vám ukážem. Takže toto využijem pri hačkovaní pásika na hrkálku. Toto je pásik už prišitý, ale vidíte, že sú tu rády vždycky jeden rád, naspäť, jeden rád a naspäť. Potom sa to prišije na hrkálku.